historická chvíľa pre Bystricu. Máte pohár, ale asi ste to chceli dnes trochu inak. A tak je to výsledok dlhodobej časti, takže samozrejme chceli sme to oslaviť víťazstvom, ale to je výsledok od septembra práce, alebo respektíve od júla. Ale to je poďakovanie fanúšikom, ktorí nás celý rok podporovali v základnej časti a my veríme, že to hlavne šišie len príde, ale samozrejme čaká nás veľmi dlhá cesta a veľa súperov, čiže my musíme sa pripravovať deň po dní na to najdôležitejšiu časť sezóny. Nezaregistroval som, či si sa dotkal pohára, alebo nie, si poverčivý, alebo nie si? A nie, tak je to všetko v hlave, urobili sme si fotku, na dlhu sme to nedozihli a myslím, že to bol tak ideál, riešené zlatý stred. Tomáš, už asi aj cítiť ten veľmi nabitý zápasový program za konca základnej časti. Inak to už ani nebude, na to s tým sa musíme vysporiadať, vravím každý deň tvrdo pracovať, regenerovať a to najdôležitejšie nás čaká. Nie sme až taký kvalitný, takže potom sme sa vrátili k svojej hre a ukázal sa charakter mužstva, že sme to nezabalili a vrátili sme to naspäť do zápasu a v podstate sme vyrovnali, škoda toho predĺženia. Celkovo ten zápas taký dvakrát pokazané oslavy, jednak tvoje asi aj toho preberania pohára. Tak samozrejme, chceli sme vyhrať, hlavne keď sme sa vrátili z 0-3 na 3-3, tak je okej. Čo sa týka toho prevzatia, dotýkania, aj ste sa niečo bavili s kapitánom, že chytíte, nechytíte, či viac menej bolo to na Tomášovi, ako sa to vyvinie? No, trochu sme sa o tom bavili, myslím si, že povrčivosť jedine bere energiu a nič to neprináša, vieme z minulosti, niekto sa dotkol pohára v NHL a vyhral, potom sa nedotkli a prehral a potom sa dotkli a zase naopak, takže a ja si myslím, že je to úplne, aj to play-off je úplne o niečom inom ako dotkýranie pohára, takže sme to nejako neriešili. Každopádne, bude to iná súťaž, iná hlava, iná motivácia? No, samozrejme, bude to veľmi ťažké play-off, ja si myslím, že tento rok je veľmi vyrovnaná liga, aj dneska Zvolen hral vynikajúco u nás, takže vieme, že už prvé kolo bude veľmi, veľmi ťažké a musíme sa na to pripraviť a troška zregenerovať a ísť do tej novej súťaže s hlavami, so sebavedomím a myslím, že niečo sme dokázali, hlavne chalani, ja som prišiel teraz na záver a hlavne chalani celú sezónu hrali výborne a treba to potvrdzať v play-off, mať sebavedomie, ale mať aj pokoru, lebo vieme, že superi sú silní a začína sa od znova. Tvoje pocity pri tej úvodnej gratulácii a skandovaní divákov? Som bol prekvapený, poviem pravdu, nemám rád takéto ceremonie, kde som vystavený k toľko ľuďom a nie som jediný, kto má narodeniny, takže ale určite to bolo milé od klubu a hlavne od fanúšikov a za to im veľmi pekne ďakujem. Myslím, že to najlepšie aj od nás a určite ten pohár taký Tak je to, vravím, ten pohár skôr patrí chalanom, ja som prišiel v posledných 5-6 zápasov, takže chalani hrali od júla, makali tu a hrali fantastické vyrovnanie a zaslúžia si pohár. A samozrejme, nehráme o tento pohár, hráme úplne iný pohár a najdôležitejšia časť sa len začína.